Prechádzame k bodu číslo 7. Návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie podlimitnú zákazku na dodanie výpočtovej techniky, komunikačnej techniky a súvisiaceho príslušenstva realizované postupom verejnej súťaže výpočtová technika. Dovoľte, aby som uviedol tento materiál. Dostali ste v dôvodovej správe aj to, čo by to presne malo byť. Samozrejme, je predpokladaná hodnota zákazky je 150 000 eur bez DPH za 2 roky, z toho predpokladaná hodnota na tento rok je cca 60 000 eur bez DPH. V dôvodovej správe, tak ako bolo požadované Mestskou radou, je zo strany útvaru výpočtovej techniky, informatiky vlastne dodaný rozpis, na čo by to malo byť použité, a samozrejme len v súlade so schváleným rozpočtom na tento rok. Takže toľko k tomuto materiálu. Otváram diskusiu. Pán poslanec Beníček, nech sa páči. Ide o 5-minútovú prestávku. Ďakujem veľmi pekne. Dávam hlasovať. Kto je za 5-minútovú prestávku, prosím, hlasujte. Za 14, proti 2, zdržal sa 1, nehlasovali 2, 5-minútová prestávka. Môžeme pokračovať v tomto bode, takže ja som tento materiál uviedol a otváram diskusiu k tomuto materiálu. Končím diskusiu k tomuto materiálu. Aha, pardon, tak to bolo neskoro, alebo to je hlasovanie? To bolo neskoro, či to bolo hlasovanie? To je hlasovanie, či prihlásenie do diskusie? Áno? Tak, pán poslanec Kubečka, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Na oboznámenie kolegov, prečo sa prihlásil do diskusie, už raz tento materiál mal byť predkladaný na mestské zastupiteľstvo, ale vtedy sme sa dohodli s pánom primátorom, že ho stiahneme, pretože tak, ako bola napísaná dôvodová správa, bola veľmi všeobecná v rovine hardware, software. Predpokladám, že všetci vieme, čo je hardware, software, to znamená ísť robiť obstarávanie na 150 000 a tvrdiť, že máme hardware, software a nevieme, čo za tým sa skrýva, sa nám zdalo trošku nemoc košer, preto sme sa požiadali, aby jednotlivé položky boli rozpísané tak, aby sme skutočne vedeli, čo sa skrýva pod položkami, ktoré sme schválili. Niektoré vieme, niektoré bohužiaľ nevieme. Chcem na úvod povedať, počiarknúť, zdôrazniť, plne si uvedomujem, že modernizácia, neustály upgrade informačnej a komunikačnej techniky je základom fungovania každého mesta, obce na Slovensku, na tejto zemeguli, vzhľadom na takým spôsobom sa dáta v súčasnej dobe uchovávajú, ako sa spracovávajú, či už sú to finančné údaje alebo údaje obyvateľov jednotlivých miest a obcí. Chcem povedať, že nespochybňujem to, aby sa nakupovala nová výpočtová technika, nové počítače, ako sa hovorí, nové železo, nový software. Čo však, keď som si naštudoval tento materiál, ma prekvapilo v kontexte toho, čo som si prečítal, čo je bežne dostupné každému na webovskej stránke mesta, že mesto má uzatvorenú zmluvu o ročnej údržbe informačného systému, ktorý tu má nasadený v sume 2400 eur a pár drobných bez DPH na 4 roky, čož keď vynásobíme krát 4, tak sme podliezli zákazky s nízkou hodnotou. Trošku ma prekvapuje táto suma a to, čo táto ide súťažiť, pretože keď zoberiem vestník, ktorý je v dispozícii zase každému, si ho môže pozrieť, porovnateľné mesta, ako je Martin, Poprad, to znamená okolo 55-60 000 obyvateľov, spoločnosti, ktorá sprevádzkuje náš informačný systém, spoločnosť Corageo, tak tieto mesta platia tieto spoločnosti 72, respektíve 51 000 ročne. Trenčín platí 2400 plus DPH ročne, čo sa mi zdá absolútny nepomer. A v tomto kontexte som sa zamyslel nad tým, čo tu máme vlastne schváliť, že by sa mohlo súťažiť. Pýtam sa, spoločnosť Corageo je buď charita, čo sa týka Trenčína,
alebo potom sme neskutočne šikovní v Trenčine a klobúk dole. No a kolegovia v Martine a v Poprade by sa mali dať zamyslieť a zobrať sa za vzor, že ako sa dá spraviť ročná údržba za 2400 plus DPH. Úprimne povedané, pri tých množstvách legislatívnych zmien, ktoré čakajú firmy, ktoré dodávajú informačné systémy do miest, či už je to v oblasti daní, miest, ako to som zvedavý ako spoločnosť Corageo, bude v pluse pri ročnej údržbe 2400 plus DPH. Čo tým chcem povedať? Informačný systém sme obstarali za 10 000 ako zákazku s nízkou hodnotou. Ročná údržba je tiež pod 10 000 ako zákazka s nízkou hodnotou. Silne mi to pripomína delenie zákazky, pretože ak raz kúpujem nejaký systém, pokiaľ ja som dobre čítal zákon o verejnom obstarávaní, tak ho samozrejme kúpujem aj komplet s údržbou a prevádzkou. V tomto prípade mi to prípada rozdelené, to znamená, kúpili sme systém a teraz po roku a pol ideme na to robiť, podpisovať zmluvu, čo sa týka jeho údržby. Nezdá sa mi to moc košer. Z toho titulu som chcel vedieť, že čo vlastne sa v tých položkách skrýva, lebo napríklad sú tam licencie Oracle. No licencie Oracle súvisia zase len s našim informačným systémom, ktorý nám bol dodaný. Tie budeme musieť zaplatiť. Pýtam sa, prečo ich platíme separé, keď mali byť v jednom balíku dodávka informačného systému. Keď si pozriete rok 2014, je tu rozvoj informačného systému, rozšírenie funkcionality nových produktov. Už sme to tu raz mali. V zmluve, ktorú máme uzatvorenú, v článku 8, odstavec 4 je napísané: poskytovateľ nesúhlasí so zmenou počítačového programu a databázy definovaných v článku 2 tejto zmluvy do jednej podoby, ich prepracovanie, doplnenie, respektíve čiastočným úplným použitím v inom programe alebo databáze. Počiarkujem doplnením, rozšírením, upgradeom. To je pre mňa stále to isté. V tomto, čo tu je predložené, zase sú nezrovnalosti. Jediná poriadna vec, ktorá tu je, že vypočtová technika do 1700 €, nové počítače, notebooky, tlačiarne, OK, 18 000, tak ako sme schválili. Údržba výpočtovej techniky, software, poplatky, ročná údržba, hardware, 15 000. Rozpočet schválených 67 300. 50 000 je de facto v lufte. Hardware, kapitálové výdavky, rozšírenie servera, diskových polí, infraštruktúra berem, ale software, nový aukčný systém, mám informácie, že aukčné systémy nefungujú, čo sme to kúpili za šmejd, keď nefungujú, zo školských rád. Ako som povedal, licencie Oracle podľa mňa súvisia s dodávkou informačného systému, čo sa mi nezdá moc košer, a pýtam sa, vývoj informačného systému, my budeme vyvíjať informačný systém, alebo si dáme zaplatiť za vývoj nášho informačného systému, no ale potom je to znova len naviazané na spoločnosť Corageo, ktorá to vysúťažila za 10 000 a potom by nám to mala dať gratis. Celkové výdavky sú tu uvedené vo výške 105 000 €, ale odstavec na tým sa hovorí, že budeme obstarávať len predpokladná hodnota 60 000 €. Z tohto materiálu musím povedať, je tu veľa nepresností, nejasností a v žiadnom prípade i keď si uvedomím, že treba obstarávať novú technológiu, nemôžem zahlasovať, pretože je nejasný, neprehľadný a cítim, že sa tam skrývajú určité veci, ktoré nevidím dôvod, prečo by sa mali skrývať. Pretože znova počiarkujem, kvalitný informačný systém je základ fungovania každej jednej obce, každého jedného mesta na Slovensku, preto mu treba venovať náležitú pozornosť. Z toho vyplýva, že budem hlasovať proti tomuto verejnému obstarávaniu, pokým nebude predložený taký materiál z dôvodovou správou, s tým bude jasné, čo ideme obstarávať, či už je to v oblasti hardvéru alebo softvéru, aké sú predpokladané ceny zákazky, z ktorých kapitol sa predpokladá, že sa to bude čerpať. Takže znova opakujem, buď sa to stiahne, alebo navrhujem, alebo teda ja budem hlasovať proti takémuto materiálu. Pokým nebude tak vypracovaný, aby som bez akýchkoľvek podozrení alebo nejakých nejasností mohol bez problémov zahlasovať. Ďakujem. Čiže dávam návrh na stiahnutie tohto materiálu. Ďakujem.
Ja chcem teda len povedať to, že ja považujem ten materiál za pomerne jasný a zrozumiteľný a tá prvá časť toho príspevku bola taká, že ona nesúvisí s týmto materiálom. To je obstarávanie na 2 roky a je to schválené v rozpočte, to, že tento rok minieme 60 000 a budúci rok toľko schválite, ja v tom nevidím žiadny problém. Všetky veci sa dajú zistiť na oddelení výpočtovej techniky, nie je žiadny problém, pán Slinko tu nie je. Toto všetko, čo tu zaznelo, sú normálne, oficiálne, verejné informácie. To, že sme šikovnejší ako v iných mestách, to tak je. A v tejto chvíli, ako tento materiál sa netýka toho úvodného vstupu. Tento materiál sa týka tých vecí, ktoré sú tu. Vy ho kľudne môžete stiahnuť, viete si to zistiť, respektíve môžete byť proti. Stiahnuť sa už nedá, mal sa stiahnuť asi na začiatku. Za týmto sa vôbec nič neskrýva, ani sa neskrývalo. Je to normálny zámer na vyhlásenie výpočtovej techniky. Ja skôr vidím, že sa za tým skrýva tiež niečo iné, ale to tiež nebudem komentovať, čo sa za tým skrýva, lebo mám skúsenosti iné od začiatku tejto funkcii a už viem, čo sa za tým skrýva a možno, že v jednej chvíli potom aj prehovorím, čo sa za tým skrýva všetkým. Takže môžeme potom vzájomne si povedať, čo sa za tým skrýva. Ja cítim, že z vašej strany podozrenia, ja mám tiež svoje podozrenia, ja ten tlak som cítil a cítim ho už 2 roky, tu z istých kruhov, takže môžeme sa o tom rozprávať samozrejme, ale za týmto nič nie je, ani to s tým nejako nesúvisí, je to normálny zámer. Faktická poznámka, pán poslanec Kubečka. Na začiatku povedal jednu vec. Ten materiál treba tak spracovať, aby som bez problémov sám zahlasoval. A ja hovorím finančnom vedomí a svedomí, tak ako je tento materiál spracovaný, tak ako sa tu menil informačný systém, mám určité pochybnosti o tom, že sú tu skryté určité položky, ktoré majú kompenzovať spoločnosti Corageo to, čo nebolo zaplatené pri prechode na nový informačný systém. Ak spravíš tak ten materiál, že tieto moje pochybnosti vyvrátiš, s radosťou budem prvý, čo stlačí to tlačítko za a bude svietiť prvé za. Čiže je to len o tomto. Pripravte ten materiál tak, aby moje pochybnosti, aby to, čo počúvam z odborných kruhov, a ty vieš, že mám vyštudovanú kybernetiku a pohybujem sa v týchto kruhoch, aby proste som to nepočúval, alebo som to vedel nejakým spôsobom obhájiť, že skutočne v Trenčine máme úžasný systém a spoločnosť ho spravuje za 2400 € ročne z DPH, kým Martina Poprad platia 50 alebo 70 000. A budem na to hrdý. Okay. Nie je žiadny problém toto vysvetliť, vyjasniť, ukázať. Ja len tu nerozumiem, že keď to, že máme nový aukčný software, to je pravda, pretože potrebujeme ho mať kvalitnejší a taký, aby nás tu nikto nemal spochybňovať, najmä z 3. sektora. To je pravda, ale to nejak s tým nesúvisí. Toto všetko vie, keď tu pán Slinko bude, vieme si k tomu sadnúť, viem to otvrdiť na finančno-majetkovej komisii a vieme to bez akýchkoľvek problémov ukázať, objasniť, predložiť. Nemám s tým žiadny problém, akorát chcem povedať, že toto je výpočtová technika. Tu sa bavíme o notebookoch, PCčkách, tlačiarniach a tak ďalej, čiže to sú dve, podľa môjho názoru, rozdielne veci, informačný systém a zámer na výpočtovú techniku. Ja samozrejme som včera na Mestskej rade nepočul túto výhradu, čiže či to nebolo včera, neviem o tom. Takže my sme ten materiál na základe vášho doplnili, my sme ho sem dodali tak, ako sme vedeli, pripravovalo výpočtové oddelenie úplne slobodne, nikto nad nimi ani nestal, ani nič neprikazoval. Je to úplne normálne, takže neviem, na budúce to môžeme dať, môže vystúpiť pán Slinko, ktorý tu nie je a bez problémov to vystúpi. Toto je výpočtová technika. O ďalšie 2 mesiace sa natiahne čas na nákup vecí, ale je to v poriadku samozrejme. Len to, čo chceš, pán poslanec, nemám s tým žiadny problém, ale to si dajme ako normálnu samostatnú tému, diskusiu, rád do detailu veci vysvetlím, toto nie je žiadny problém. Ale príliš sa to spája s týmto, mám pocit, že sa tu spájajú dve veci, ktoré so sebou nesúvisia. Dobre, tak ale v tejto chvíli jednoducho nemám inú možnosť ako dať o tom hlasovať, lebo nemôžeme osťahovať ten materiál. To znamená, že končím diskusiu k tomuto návrhu. Dávam hlasovať návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie.
Tento materiál spracoval inžinier Slinko a uznesenie je: Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer na schvaľuje zámer vyhlásiť verejné obstarávanie, podlimitnú zákazku na dodanie tovaru výpočtová technika, ktorej predmetom je nákup výpočtovej techniky a komunikačnej techniky a súvisiaceho príslušenstva s predpokladanou hodnotou zákazky maximálne 150 000 eur bez DPH, ktorú vyhlási mesto Trenčín ako verejný obstarávateľ a výsledkom ktorej bude uzavretie rámcovej dohody na 2 roky. Prosím, hlasujte. Za 4, proti 10, nehlasovali ste 2, tento zámer ste neschválili. Poďme ďalej. Návrh na schválenie správa kontroly činnosti útvaru hlavného kontrolóra. Pani hlavnú kontrolórku poprosím, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, pán viceprimátor, páni poslanci, dovolte mi, aby som vám v súlade s ustanovením paragrafu 18f odstavec 1 písmena C zákona o obecnom zriadení oboznámila s kontrolnou činnosťou útvaru hlavného kontrolóra mesta Trenčín za druhý pôrok 2012. Podrobná správa, kde sú rozpísané všetky kontrolné akcie a kontrolné zistenia, vám bola predložená k dnešným materiálom. Útvar hlavného kontrolóra mesta Trenčín realizoval svoju kontrolnú činnosť v druhom pôroku 2012 v súlade s plánom kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta Trenčín schválením uznesení mestského zastupiteľstva v Trenčíne číslo 460 zo dňa 22.6.2012. Schválený plán kontrolnej činnosti za druhý polrok 2012 bol splnený. Pani poslanci, poprosím vás ešte o chvíľu kľudu, lebo veľmi zle sa mi to číta, keď sa bavíte. Ďakujem. Plán kontrolnej činnosti na druhý pôrok 2012 vychádzal z podnetov a poznatkov aktuálnej problematiky v podmienkach samosprávy mesta Trenčín. Účelom plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta v druhom pôroku 2012 bolo zabezpečiť účinnosť vnútorného kontrolného systému nezávislej kontrolnej činnosti pôsobnosti samosprávy mesta Trenčín tak, aby aktuálne vystihol daný stav mesta. Následné finančné kontroly boli v zmysle plánu zamerané na výkon kontroly v organizáciách zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Trenčín. V kontrolnej činnosti mesta sa hlavný kontrolór zameral aj na preverenie plnenia prijatých opatrení a porovnanie stavu predkladaných správ z plnenia prijatých opatrení na odstránenie nedostatkov zistených následnou finančnou kontrolou, a to so skutočnosťou v danom období. V druhom pôroku 2012 bolo v zmysle plánu kontrolnej činnosti vykonaných 5 následných finančných kontrol. V 3 prípadoch vykonaných kontrol bola v zmysle ustanovení paragrafu 16 odsek 1 zákona o finančnej kontrole vypracovaná správa o výsledku kontroly. V 2 prípadoch vykonaných kontrol bol v zmysle paragrafu 21 odsek 1 o výsledku vykonanej kontroly vypracovaný záznam. Na základe výsledkov vykonaných kontrol z druhého pôroka 2012 uložil hlavný kontrolór mesta kontrolovaným subjektom povinnosť prijať konkrétne a účinné opatrenia na nápravu zistených nedostatkov a na odstránenie príčin ich vzniku a zároveň uložil povinnosť kontrolovanému subjektu predložiť písomnú správu o splnení opatrení prijatých na nápravu nedostatkov. Výsledný materiál z vykonaných následných finančných kontrol vám bol priebežne predkladaný poslancom na mestskom zastupiteľstve. K výsledkom vykonaných kontrol a kontrolným zisteniam neboli vznesené žiadne námietky. Útvar hlavného kontrolóra mesta vedie centrálnu evidenciu sťažností a petícií. V druhom pôroku 2012 bolo zaevidovaných 12 sťažností, z toho 3 sťažnosti boli kvalifikované ako neopodstatnené,
Jedna sťažnosť bola kvalifikovaná ako opodstatnená, 5 sťažností bolo odložených podľa paragrafu 5 odstavec 7 zákona číslo 9 z roku 2010 zbierky zákonov o sťažnostiach, a to z dôvodu, že sťažnosť nebola sťažovateľom do 5 pracovných dní písomne potvrdená podpisom. 3 sťažnosti vo veci stavebného konania boli v čase spracovania správy v šetrení a teda neboli ešte uzatvorené. Oznámenia o výsledku prešetrenia sťažnosti boli sťažovateľom zaslané v zákonom stanovenej lehote. V centrálnej evidencii petícií bola v druhom pôroku 2012 zaevidovaná jedna petícia od občanov mesta Trenčín, a to na odstránenie nelegálnej skládky odpadu na nehnuteľnosti na rohu ulic Mojzesovej a k Dolnej stanici. Výsledok vybavenia petície osobám určený na zastupovanie v styku pri vybavovaní petície bol písomne zaslaný v zákonom stanovenej lehote. V zmysle platných právnych predpisov bolo na útvare hlavného kontrolóra v druhom polroku 2012 zaevidovaných 10 ďalších podnetov a žiadostí od občanov mesta Trenčín, ktoré nespĺňali náležitosti sťažnosti alebo petície v zmysle uvedených právnych predpisov. Všetky tieto podania od občanov mesta boli prešetrené a vybavené v zákonom stanovenej lehote. Útvar hlavného kontrolóra zaznamenal ďalej 13 osobných návštev občanov a 8 telefonických žiadostí občanov mesta Trenčín. V druhom pôroku 2012 útvar hlavného kontrolóra vyhodnocoval ekonomicky oprávnené náklady SAD akciovej spoločnosti Trenčín a spracoval návrh opatrení na zníženie ekonomicky oprávnených nákladov a zvýšenie tržieb vynaložených a prijatých SAD Trenčín akciovou spoločnosťou pri zabezpečovaní mestskej hromadnej dopravy v zmysle zmluvy o spolupráci pri zabezpečovaní dopravy a o výkone vo verejnom záujme, znení dodatkov k tejto zmluve. Vážení páni poslanci, dovolte mi predložiť návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti útvaru hlavného kontrolóra mesta Trenčín za druhý polrok 2012. Ďakujem pani hlavnej kontrolórke. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti útvaru hlavného kontrolóra mesta Trenčín za druhý polrok 2012. Prosím, hlasujte. Za 16. Návrh ste schválili. Zobrali na vedomie, bod číslo 9. Správa o plnení uznesení Mestského zastupiteľstva a Mestskej rady v Trenčíne za druhý polrok 2012. Nech sa páči, pani hlavná kontrolórka. Ďakujem. Vážený pán primátor, pán viceprimátor, páni poslanci, dovolte mi, aby som vás v súlade s ustanovením paragrafu 18d odstavec 1 zákona o obecnom zriadení a v súlade s príslušnými článkami rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva a rokovacieho poriadku Mestskej rady oboznámila so správou o plnení uznesení Mestského zastupiteľstva a Mestskej rady v Trenčine za druhý polrok 2012. Útvar hlavného kontrolóra mesta Trenčín v zmysle článku 14 bod 1 rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva v Trenčine a v zmysle článku 6 bod 1 rokovacieho poriadku Mestskej rady v Trenčine kontroloval plnenie splatných ukladacích uznesení, ktoré boli prijaté Mestským zastupiteľstvom a Mestskou radou v druhom pôroku 2012 a plnenie splatných uznesení z prvého pôroka 2012, ktoré zostali v sledovaní útvaru hlavného kontrolóra mesta z predchádzajúceho obdobia. Zároveň boli kontrolované opravy uznesení Mestského zastupiteľstva a uznesení Mestskej rady a dodržiavanie postupu pri oprave chýb v uzneseniach Mestskej rady a Mestského zastupiteľstva v Trenčíne. Podrobná správa vám bola predložená k dnešným materiálom. V druhom pôroku 2012 bolo na zasadnutiach Mestského zastupiteľstva prijatých celkom 152 uznesení. Z toho 2 uznesenia, a to číslo 647
a uznesenie číslo 649 boli odporúčacieho charakteru primátorovi mesta. Uznesenia boli splnené. Uznesenie číslo 683 bod C k návrhu územného plánu mesta Trenčín bolo ukladacieho charakteru a zostalo naďalej v sledovaní útvaru hlavného kontrolóra. V zmysle paragrafu 28 odstavec 4 zákona číslo 50 z roku 1976 zbierky stavebného zákona v znení neskorších predpisov je orgán územného plánovania povinný uložiť schválený územný plán do 3 mesiacov od dňa jeho schválenia. Územný plán mesta bol mestským zastupiteľstvom schválený 12.12.2012 a túto povinnosť musí mesto ako orgán územného plánovania splniť do 12.3.2013. Útvar hlavného kontrolóra v druhom pôroku 2012 sledoval prijaté splatné uznesenie číslo 450 z prvého pôroku 2012 k návrhu na schválenie vyhlásenia a vykonania verejného obstarávania podlimitnej zákazky na uskutočnenie prác vybudovanie kotolne na biomasu na základnej škole na Dolinách v Trenčine realizovanej postupom verejnej súťaže. Uznesenie je naďalej v sledovaní útvaru hlavného kontrolóra a vyhodnotené bude po jeho splnení. V sledovanom období druhého pôroka 2012 bolo vykonaných 7 opráv uznesení mestského zastupiteľstva, a to číslo 337, 470, 543, 567, 580, 584 a 599. Opravy uznesení nemali vplyv na pôvodný zámer schválený príslušným uznesením a boli vykonané v súlade s postupom pri oprave chýb v uzneseniach Mestskej rady a Mestského zastupiteľstva v Trenčíne. V druhom pôroku 2012 bolo na zasadnutiach Mestskej rady prijatých celkom 59 uznesení. Z toho 3 uznesenia číslo 230, 238 a 239 boli odporúčacieho charakteru. Uznesenia boli splnené. Útvar hlavného kontrolóra v druhom pôroku 2012 sledoval prijaté splatné uznesenie číslo 170 bod C z prvého pôroka 2012, a to uznesenie k návrhu územného plánu mesta Trenčín a VZN číslo 1/2012 o územnom pláne mesta Trenčín. Uznesenie týkajúce sa časti predloženia materiálu bolo splnené, územný plán mesta Trenčín bol predložený na zasadnutí Mestského zastupiteľstva dňa 12.12.2012 a uznesením číslo 683 bol schválený. Uznesenie týkajúce sa uloženia územného plánu na príslušných úradoch zostalo naďalej v sledovaní útvaru hlavného kontrolóra. Túto povinnosť musí mesto ako orgán územného plánovania splniť do 12.3.2013. V sledovanom období druhého pôroka 2012 boli vykonané 4 opravy uznesení Mestskej rady. Číslo 184, 189, 190 a 191. Opravy boli vykonané na základe zistenia overovateľa uznesení pána poslanca inžiniera Pavla Kubečku, člena Mestskej rady, a to, že v predmetných uzneseniach Mestskej rady zo dňa 26.7.2012 bola chyba, ktorá bola v rozpore predmetných uznesení s paragrafom 14 odstavec 5 zákona o obecnom zriadení. Pôvodný text v predmetných uzneseniach Mestská rada neodporúča Mestskému zastupiteľstvu schváliť, bol nahradený textom Mestská rada v Trenčine neprijala uznesenie. Opravy uznesení boli v súlade s článkom 2 odstavec 1 písmena C postupu pri oprave chýb v uzneseniach podpísané primátorom mesta Trenčín a prednostom Mestského úradu Trenčín. Vážení páni poslanci, dovolte mi predložiť návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne berie na vedomie správu o plnení uznesení Mestského zastupiteľstva a Mestskej rady v Trenčine za druhý pôrok 2012. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Dám hlasovať o uznesení. Prosím, hlasujte. Za 16. Ďakujem veľmi pekne, pani hlavná kontrolórka. Správa o činnosti Mestskej polície, pán náčelník.
Vážený pán primátor, vážený pán viceprimátor, pani hlavná kontrolórka, pán prednosta, dámy, páni, predložil som vám v poradí už tretiu správu o činnosti Mestskej polície v Trenčine, správu o stave verejného poriadku v meste Trenčín za rok 2012. Správa má teda svoju popisnú časť, svoju tabulkovú časť a istú štatistickú vyhodnocovacú časť. Všetci ste ju mali možnosť preštudovať. Včera na Mestskej rade som ju predkladal takisto. Boli tam niektoré pripomienky, ktoré som akceptoval, najmä v paragrafovom znení neboli uvedené názvy paragrafov, takže dnes ráno, tak ako som to včera prislúbil, som vám všetkým zaslal na mailové adresy. Správa konštatuje niektoré fakty, ktoré sa udiali za rok 2012. Musím povedať, že napriek tomu, že došlo k istému zníženiu počtu mestských policajtov, výsledky, ktoré dosiahli, sú každým rokom lepšie, evidentne lepšie, ako boli rok predtým, alebo aj 2 roky predtým, aj napriek znižovaniu počtov. Z vlastného prehľadu môžem konštatovať, že Mestská polícia sa svojou výslednosťou prepočte na jedného policajta radí možno medzi 2 alebo 3, uvidíme v apríli, možno, že budeme výslednosťou najlepšia polícia v rámci Slovenskej republiky. Vychádzam z neoficiálnych údajov, preto hovorím, že len predpokladám. Možno niekoľko takých čísel, ktoré sú tam v správe uvedené, len sú trochu zašifrované. Len denných udalostí za minulý rok, čiže počet hlásení na číslo 159, bolo ich 5245. To je vlastne 14,36 denných udalostí na deň. Skutočne je to tak obrovské množstvo, že možno aj niektoré obvodné oddelenia policajného zboru nemajú také vysoké číslo denných udalostí. Napriek tomu, že sme neboli schopní pravidelne zabezpečiť hliadkovú činnosť na úseku statickej dopravy, len za minulý rok sa boli sme nútení vlastne uložiť celkovo 3166 technických prostriedkov na zabránenie odjazdu vozidel, tých tzv. Papuč. Keď si to zoberiete, že to bolo skutočne len niekedy 2-krát do týždňa, 3-krát do týždňa, tak to vychádza v priemere na každý deň 8,67 týchto prostriedkov. Sú tu veľmi vysoké čísla v oznámenia o poškodení dopravných značiek, oznámenia o rôznych výtlkov, kanalizácií. Všetky tieto veci dennodenne Mestská polícia vykonávala. Boli niektoré úvahy o tom, či sme drahí pre mesto alebo nie. Myslím si, že k tomu je potrebné poukázať aj na to, že nejak bezpečnosť občana sa nedá vyčísliť, tak ako sa nedá vyčísliť hodnota zdravia alebo hodnota vzdelanosti ani v meste, ani v republike. Ale na druhej strane takisto sa nikde nevyčíslujú zabránené škody, ktorým sa nám podarilo zabrániť. Nikde sa nedá vyčísliť množstvo alebo finančný objem peňazí, ktoré by sme, alebo mesto by muselo vynaložiť na odstraňovanie skladok, ktoré sa nám podarilo hneď v ich úvode zneškodniť. A rôzne iné čísla, ktoré sú skryté za každodennou činnosťou. Ja neviem, napríklad v meste asi nevidíte, tak ako sa stávalo v minulosti, alebo ako je aj v iných mestách, nevidíte na ceste uhynutého holuba, neuvidíte na ceste zdochnutú mačku alebo psa. Všetko sú to veci, o ktoré sa dokážeme postarať, ktoré by mesto stáli obrovské prostriedky, keby sme museli na každú túto vec volať kafilériu zo Žiliny, tak ako sa to aj bežne v republike robieva.
My sme s pánom primátorom mali minulý týždeň pomerne dlhé sedenie, kde sme si vysvetľovali mnohé veci a došli sme k zhode na niektorých veciach, došli sme k nejakým cieľom do budúcna, dohodli sme sa na istej činnosti a rozobrali sme, takisto ako aj včera na Mestskej rade, aj potrebu ďalšieho navýšenia počtov v radoch Mestskej polície. Okrem toho paragrafového znenia som vám poslal do mailov aj jednu pyramídu. Volá sa to Maslowová pyramída. Je to vec, ktorá pochádza už zo 47. roku. Dodnes sa však vyučuje takmer na všetkých vysokých školách, v rôznych aplikáciách, či už v bezpečnostných vysokých školách, najmä na školách manažmentu, na právnických fakultách. Poslal som vám to práve preto, že napriek tomu, že tieto výsledky sú skutočne pozoruhodné, ten náš počet je taký, že občan nás v tom meste, najmä v tých okrajových štvrtiach, necíti, nevidí. Všetko sme museli sústrediť do častí, ktoré sú exponované v meste, ktoré sú zaťažené počtom ľudí, ktoré sú zaťažené návštevnosťou, sú zaťažené miestami, kde sú reštauračné zariadenia, kde sú športoviská a podobne. Na stretnutia s občanmi, na ktorých sa pravidelne zúčastňujeme, preto dosť často počujeme práve to, že nás nie je vidieť. No, poviem pravdu, ťažko nás môže byť pri týchto počtoch vidieť. Ľudia, ktorí pracujú v 24-hodinových prevádzkach, používajú jeden taký výraz, ktorý bežne v 8-hodinových prevádzkach nepoznáte. Je to tzv. Obložiteľnosť. To slovo je dosť bežne počuť teraz najmä v situáciách s nemocnicami. Skúsil by som povedať ten príklad práve na nemocnici, aby to bolo celkom jednoduché, zrozumiteľné. Keď si nemocnica chce otvoriť nejaké nové oddelenie, ktoré dovtedy nemala, tak si musí vyrátať obložiteľnosť. Robí sa to tým spôsobom, že vieme, koľko toto oddelenie približne bude mať mesačne pacientov, na to si musíme vyrátať, koľko potrebujeme lôžok, koľko potrebujeme zdravotných sestier a lekárov. Vypočítame to tým spôsobom, že okrem toho počtu lôžkov alebo počtu potrebných lekárov na to oddelenie musíme vyrátať, takže musíme brať do úvahy čas na každého lekára, ktorý bude mať dovolenku, koeficientom prerátať približnú prirodzenú práceneschopnosť a takto dojdeme k číslu, ktoré potrebujeme, aby sme vôbec to oddelenie mohli otvoriť. Niečo podobné nás čaká teraz. Máte údajne pred sebou materiály na súťaž na parkovaciu spoločnosť. Pre nás je to niečo veľmi podobné, ako je práve nové oddelenie v nemocnici. Zúčastnil som sa predbežného rokovania alebo tých predvádzania parkovacích spoločností, ktoré prebehli na meste minulý rok. Každý jeden majiteľ tej parkovacej spoločnosti nahlas povedal, že dokáže existovať len za súčinnosti mestskej polície. Žiaden zamestnanec, žiaden civilný pracovník nedokáže alebo nemá tú zákonnú možnosť, aby mohol vykonať tú činnosť mestského policajta, aby mohol vlastne uskutočniť ten výber poplatkov, prípadne tú represiu na mieste. Hovorím to preto, že aj s pánom primátorom sme došli k záveru, že aj keď to znovu bude vyžadovať finančné prostriedky, ale k tomu navýšeniu jednoducho bude musieť v krátkej dobe dojsť. Nie je to len otázka parkovacej spoločnosti. Na 3 roky sa ide stať z celého mesta jedno obrovské stavenisko. Od prvého dňa výstavby, a najmä teda v prvý deň výstavby, musím povedať, že na 159 zvonili desiatky občanov, ktorí nevedeli pochopiť hluk, ktorý zrazu nastal na sídliskách, najmä teda SIHO 4 a v okolí.
To sú zatedy len prvotné sprievodné javy. Onedlho tu začnú ťažké mechanizmy chodiť centrom mesta. Aj keď bude zabezpečené isté trasovanie, vodiči to budú vodiči, ktorí budú najatí, budú sa snažiť skracovať si cesty, pretože sú platení za vyťaženosť, budú sa snažiť nedodržiavať časy potrebné na očistenie kolies vozidiel. Jednoducho mesto bude, či to chceme alebo nie, bude špinavé 3 roky a bude zaprášené, bude od kameňa, od blata. S tým počtom mestských policajtov, ktorí tu v súčasnosti máme, nebudeme schopní adekvátne reagovať na túto situáciu. Áno, budeme robiť, čo bude v našich silách, ale nebudeme v takomto počte schopní primerane na to reagovať. To nebudú len zaprášené cesty, to budú zaprášené alebo zafrkané od blata steny rodinných domov, porozbijané okná, popraskané steny. Vždy na všetkých stavbách prirodzene k takýmto problémom dochádza. A dochádzať bude aj v Trenčine. Nemyslíme si, že túto to bude iné. Vrtuľník, minantém materiál nikto na tú stavbu nenanosí. Jednoducho bude to v centre, bude to v meste. Bude to v radovej zástavbe aj v domovej zástavbe. Nebavili sme sa zatiaľ ešte s pánom primátorom presne o časovej osi ani o veľkosti, ale chcel som toto dať na vedomie len práve preto, že určite k tejto situácii dojde a tie rady mestských policajtov bude nutné rozšíriť. Ďakujem vám za pozornosť. Prepáčte, že som odbočil od toho roku 2012, ale považoval som za potrebné toto predniesť. Nech sa páči, ak máte otázky aj k správe. Ďakujem, otváram diskusiu. Pán poslanec Kubečka. Ďakujem za slovo. Tak ako som už povedal na Mestskej rade, ale dovolím si to povedať aj vo väčšom fóre, keď som túto správu naštudoval, čo by som chcel upozorniť možno kolegov, skutočne počet policajtov, ktorí sú reálne vo výkone 39, je v porovnaní s inými porovnateľne väčšími mestami dosť nízke číslo. Z tých informácií, čo som si získal, tak sú mesta porovnateľne veľké, kde dokonca o 40% viacej mestských policajtov, ako máme my tu v Trenčine. Ale čo je zaražajúce, tieto mesta majú o 40% menší počet riešených priestupkov, ako majú naši mestskí policajti v Trenčine. Tým chcem povedať len jedno, že pre mňa to je jasným dôkazom, že táto skupina ľudí není ľahostajné to, čo robia, jej výkon práce, ktorý v mnohých prípadoch, to už raz tak, povedzme to na rovinu, suplujú častokrát aj štátnu políciu, tá takisto má obmedzené kapacity a šetrenie v celej spoločnosti sa určite prejavuje v šetrení v oblasti štátnej polície a bohužiaľ dopláca na to mesto a jeho mestská polícia, ktorá v mnohých prípadoch tie nepríjemné situácie rieši práve v súčinnosti s mestskou políciou. Čo je však naozaj úctyhodné, 11 629 prípadov, ktoré boli vyriešené v Trenčine, to je veľké číslo v porovnaní s porovnateľnými mestami, kde, ak som povedal, sa to pohybuje rádovo nižšie. Čo je pre mňa zaujímavé a myslím aj také rozumné, že ten pomer, ktorý je medzi finančným pokutovaním a postihnutím priestupku a pohovorom, dohovorom alebo riešením ústnym, je, dá sa povedať, 1:1. Čiže pre mňa je to takým signálom, že naozaj tá mestská polícia nefunguje tak, ako boli časy, keď vyslovene hľadala, by za akým bučkom komu akú pokutu dala, ale ja to vnímam tak, že tam, kde ozaj treba tú pokutu dať, tak ju dávajú, ale sú prípady, kedy vedia byť aj zhovievaví a to, čo práve pán náčelník, naozaj pripravme sa na to, keď sem príde železnica do stredu mesta, alebo už po tých okrajoch, to budú špinavé cesty, mestskí policajti budú vybávať neustále sťažnosti, ktorí budú volať ľudia, aby riešili prejazdy aut cestami, ktoré nebudú mať vytýčené ako trasy, oni si to budú prirodzene skracovať týmito ulicami, tým pádom budú zašpinievať alebo špiniť tieto cesty. Bude to veľmi ťažké a nepríjemné obdobie. Preto si myslím, že by sme sa mali zamyslieť nad tým, a už sme sa aj začali zamýšľať v našom poslaneckom klube nad tým, akým spôsobom zabezpečiť bezpečnosť, ochranu
a dá sa aj plynulosť tej premávky v meste vďaka našej mestskej polícii. A ja netvrdím, že máme hneď teraz riešenia, že hneď tu ponúknem nejaké svetoborné riešenia, ale určite jedna z vecí, ktorú určite nenecháme nepovšimnutú a budeme, ja si osobne myslím, riešiť spoluprácu samozrejme aj s pánom náčelníkom, samozrejme s pánom primátorom, ktorý je vrchným veliteľom mestskej polície, stavu mestskej polícii, financovanie mestskej polície, tak aby naozaj to, čo má robiť, chrániť nás, našich blízkych, mohla plnohodnotne robiť. Zažívame to na výboroch mestských častí, keď ľudia neustále, hlavne tu v strede napríklad, chcú, aby boli tí mestskí policajti aj na jednom námestí, aj na druhom námestí, aj na sídlisku. No pri tom počte, ako práve pán náčelník, no to je nemysliteľné, to sa jednoducho nedá. Aj tí ľudia to jednoducho vyžadujú, chcú mať ten pocit bezpečia a je našou povinnosťou, preto sme aj dostali ten mandát, aby sme čo najviac prispeli k tomu, aby tí ľudia, ktorí nám dali dôveru, tento pocit bezpečia mali a ja za seba hovorím a verím, že hovorím aj za náš klub. Určite spravíme všetko preto, aby sa vyšlo v ústretí mestskej polície tak, aby to pocítili ľudia na jej kvalitnom fungovaní a hlavne na tom zvýšenom pocite bezpečia v Trenčíne. Ďakujem, pán poslanec Gavenda. Ďakujem za slovo. Chcel by som trošku naviazať na Pavla Kubečku, ale ja som pred 2 rokmi cirka hovoril, keď sa rušil tá pobočka, alebo na severe, nebude to dobré. Ono to rok fungovalo, neviem, či z vypätí síl tej mestskej polície, lebo ako, ale v poslednej dobe, vidím to na zasadnutia výborov mestskej časti, stále viac a viac kritiky ide na mestskú políciu. To, čo aj Palo hovoril, že teraz sa týka väčšia časť tej modernizácie železnice úseku Sihote. Vážení, už teraz, nech sa páči, prejdite sa, sú niekedy tie cesty hrozné. To nehovorím o tom, že sú zablatené, ale ako tam stoja autá, ako je tam vôbec značenie robené, podľa mňa nie je dobre. A čo sa týka ďalej psov, teraz sme schvaľovali VZN-ko o držaní psov. Začínajú sa rozmáhať v týchto okrajových častiach psi voľne pobehujúci. Budete stačiť toto robiť ďalej? Ďalšia vec. Projekt Správaj sa normálne. Neviem, chcem sa opýtať, prečo boli zapojené len školy do toho na západe a juhu a na severe nie? Môžem odpovedať aj hneď. Ešte budem mať. Samozrejme, nevyhovieme každému, ale na odľahčenie situácie. Čo povie pán Siekel? Ďakujem. Ja skúsim odpovedať len na tie školy, to je jednoduchá otázka. To nebol projekt mestskej polície, my sme sa do neho len zapojili. Čiže my sme nerozhodovali o tom, na ktorých školách áno. Nerozhodovali sme o tom, na ktorých školách áno, alebo nie. My sme sa do tohoto projektu, ktorý nebol nami vytvorený, len pripojili. Tomu zrušeniu? Prosím? Zrušeniu tej pobočky? Ja si nemyslím, že podstatné je zrušenie tej pobočky, podstatný je počet celkový. Keď sa zrušila pobočka, myslím si, že ste to ani v Opatove ešte necítili. Ten počet tých policajtov, teda tých hliadok tam bol asi taký istý. Ale to bolo len vecou prerozdelenia si, ale ten počet jednoducho teraz nestačí. Nie len v Opatovej, on už nestačí ani tu v centre. Môžem? No. Tu sa nejedná o Opatovu, tu sa mi jedná o celý sever. Pozor, je to najviac obyvateľov vôbec z mesta. Sever. To je polovica obyvateľstva. Svojím spôsobom. Je to polovica územia. A zrušili sme tam ten sever. Ja už som tedy upozornil, nebude to dobré. To je to, čo povedal aj pán poslanec Kubečka, že budeme si musieť k tomu sadnúť poslanci, náčelník mestskej polície a ja, pretože bavíme sa o zvýšení finančných nákladov. Pokiaľ dnes v rozpočte máme na mestskú políciu s dnešným počtom ľudí, ktorý sa ukazuje, že mali 900 000 eur,
tak keď sa budeme chcieť priblížiť nejakému zmysluplnému číslu, tak to je možno plus 300 000 eur navyše v rozpočte, že už sa bavíme o 1 200 000 eur. To samozrejme v rozpočte budeme musieť niekde nájsť, tým pádom niekde budeme musieť zobrať alebo niekde budeme musieť ušetriť. Je to otázka aj stratégie zvyšovania bezpečnosti v meste a nákladov na rozpočet. Takže treba k tejto otázke pristúpiť veľmi citlivo a rozumne. Dôležité je, že si k tomu spolu sadneme. Táto správa nám ukazuje, že naše mesto, aj keď niektorí tvrdia, že je zaspaté, tak je pomerne živé na priestupky a na prečiny a na svoj život. Ja len dúfam, že sa vo výstavbe veci v Trenčine bude pokračovať po tom, čo som si dnes prečítal, že nám Brusel zastavil vyplácanie príspevkov na operačný program doprava, tak v tomto štáte už negarantuje nikto nič. Takže to môže mať ešte ďalšie dopady na nás, ale dúfam, že nie. Takže je to otázka aj financií. To si treba jednoznačne povedať. A dnes reálne len, aby sme hovorili, že keď budeme hovoriť o navyšovaní, tak je to cca možno 200, možno 300 000 eur, čo je pomerne slušný peniaz a musíme si povedať, že kde ten peniaz dokážeme zobrať a kedy. To je jedna otázka. A druhá otázka, čo sa týka parkovania, o tom ešte dnes budeme hovoriť, ale tam pri tej prezentácii tých spoločností, ktoré tu boli, oni hovorili, že nie mzdy policajtov, ale vybavenie policajtov vedia zo svojich prostriedkov odfinancovať, to znamená vedia zainvestovať do mestskej polície, najmä techniku a podobné veci dokážu dovybaviť mestskú políciu z vlastných zdrojov, ale prirodzene nedokážu bez mestskej polície potom koordinovať statickú dopravu. Takže aj pre touto otázkou budeme stáť, je to aj otázka bezpečnosti, ale samozrejme aj o tom, kde ušetríme a kde pridáme. To je celá. Rozhodne si myslím, že celá tá správa je urobená dobre. Ten počet priestupkov je obrovský. Trenčín je mesto, ktoré je mesto veľmi rozťahané, na rozdiel od iných miest. Nie je proste konzistentné v nejakom kruhu. Je to mesto, ktoré je rozšírené do všetkých možných oblastí a veľmi zložité, či už MHDčkou alebo bezpečnosťou ho obhospodarovať. Takže aj toto určite kladie nároky na mestských policajtov, na ich výkon, ale samozrejme z nášho pohľadu potom aj na financie a na náklady. Ale rozhodne ďakujeme za tú správu a je to správa, ktorú treba asi odporúčiť aj na výboroch mestských častí. Ja osobne to budem robiť, keď budem s našimi občanmi rozprávať, aby si túto správu prečítali, pretože veľakrát mám pocit, že je tu názor, že mestská polícia nič nerobí a táto správa ukazuje, že tých 11 000 priestupkov, to je taká tá čierna robota, ktorá nie je každodenne vidieť a v týchto verejných pozíciách to tak vždycky chodí, že odrobíte obrovský kus roboty, ktoré nie je vidieť. Ľudia majú pocit, že nič nerobíte, lebo to hneď necítia. Takže ďakujeme, pán náčelník, za tú správu a už nevidím nikoho, kto sa hlasí do diskusie, takže končím diskusiu. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine berie na vedomie správu o činnosti Mestskej polície v Trenčine o stave verejného poriadku v meste Trenčín za rok 2012. Prosím, hlasujte. Za 16. Informáciu ste zobrali na vedomie. Ďakujem vám, pán náčelník. Bod číslo 11. Akčný plán mládeže. Vážený pán primátor, vážení kolegovia, dovoľte, aby som sa v prvom rade ospravedlnil za to, že vám materiály boli dodané dnes ráno, pretože od minulého zastupiteľstva sme boli prakticky v časovej tiesni, mali sme pár dní, mali sme zvolané mimoriadnu komisiu, pracovalo sa až včera do večera, večer sme mali kompletné veci, takže preto sme vám poslali tieto materiály neskoro. Ale dúfam, o to budú užitočnejšie pre toto mesto. Akčný plán rozvoja práce s mládežou pre rok 2013 vychádza z koncepcie, ktorú sme prijali na minulom zastupiteľstve. Je to v podstate dokument, ktorý
konkrétne rozpracováva tento akčný plán, je snahou podporovať a zlepšovať život mladých ľudí, ich vzdelávanie, prístup k informáciám, bývanie, zamestnanosť, zdravie a aktívne využívanie voľného času. Z pohľadu neformálneho vzdelávania je dôležitá podpora účasti mládeže na riadení spoločnosti a výchova k aktívnemu občianstvu. Úlohy, ktoré vyplývajú z akčného plánu, realizujú príslušné oddelenia a útvary Mestského úradu, mimovládne organizácie, kultúrne centrum, neziskové organizácie, ktoré sa venujú deťom a mládeži v meste Trenčín. Úlohy v akčnom pláne sú rozdelené podľa kľúčových oblastí, a to vzdelávanie, zamestnanosť, bývanie, participácia a informačno-komunikačné technológie, mobilita mládeže, životné prostredie, voľný čas detí a mládeže, kultúra, zdravie a zdravý životný štýl detí a mládeže, čeliaca zložitým životným situáciám a pochádzajúca sa z nevyhodneného prostredia. Akčný plán je otvorený dokument, ktorý je možné priebežne doplňať podľa aktuálnych potrieb a požiadavek mesta a inštitúcií, ktoré sa podielajú na výchove a vzdelávaní detí, mládeže a v meste. Nebudem konkrétne menovať aktivity, ktoré sú rozdelené podľa oblasti, máte ich tam. Na konci roka komisia aj zástupcovia akčného fóra vypracujú zhodnotenie tohto akčného plánu, ktorý vám potom predložím a tam posúdime, čo je. Z môjho pohľadu je to široké spektrum činností. Možno na začiatok nemuselo byť toľko, ale ja si myslím, že je to dobrý plán, aj keď sa niečo nestihne, je to začiatok a ja si myslím, že je to cesta, ktorou sa mesto vo vzťahu k mládeži malo uberať dávno. Takže ja len toľko k tomuto. Ďakujem veľmi pekne. Pánovi poslancovi Beničkovi otváram diskusiu. Končím diskusiu. Pán predseda, môžete prečítať návrh na uznesenie, prosím vás. Návrh na uznesenie je, že Mestské zastupiteľstvo doporučuje prijať tento akčný plán práce rozvoja práce s mládežou mesta na rok 2013. Schvaľuje. Ďakujem. Takže Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje akčný plán mládeže na rok 2013. Prosím, hlasujte. Za 14 nehlasoval 1, konštatujem, že návrh ste schválili. Prechádzame k bodu číslo 12, štatút akčného fóra mládeže. Pán predseda, nech sa páči. Ďalší dokument, ktorý vychádza z koncepcie, je štatút fóra akčnej mládeže mesta Trenčín. Ja by som len skratke zdôraznil, čo je to vlastne to fórum akčnej mládeže a jeho úlohy. Je orgán zložený zo zástupcov organizácií, neformálnych skupín a iných inštitúcií pracujúcich s deťmi a mládežou na území mesta Trenčín. Úzko spolupracuje s Komisiou mládeže a športu, s koordinátorkou práce s mládežou na Mestskom úrade, navrhuje primátorovi a Mestskému zastupiteľstvu odborníka do Komisie mládeže a športu. Predkladá návrhy partnerstva s inštitúciami, súkromným sektorom, je prizývaný a zúčastňuje sa všetkých zasadnutí Komisie mládeže a športu, zabezpečuje informovanosť obidvoch subjektov o svojej činnosti. Pripomienkuje návrhy dokumentov a stratégií mesta Trenčín týkajúcich sa života mladých ľudí, žijúcich a pôsobiacich v meste Trenčín, zvoláva zasadnutia všetkých členov minimálne 2-krát ročne a úzko spolupracuje s mestom v oblasti týkajúcej sa mládeže. Skratke len toľko, dokument máte k dispozícii. Takže takisto, nech sa páči. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o uznesení. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje štatút fóra akčnej mládeže na rok 2013, alebo to je celkovo? Nie, to je celkovo, hej. Tak, prosím, hlasujte, nech sa páči. Za 14 nehlasoval 1, konštatujem, že štatút ste schválili.
Ďakujem, pán predseda. Či ešte jeden materiál? Ten jeden bod. Ešte návrh na zmenu, áno, ďalší bod číslo 13, návrh na zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva v Trenčíne. Nech sa páči. Dôvodová správa. Z dôvodu, že pán doktor Erik Kubička sa vzdal členstva Komisii mládeže a športu Mestského zastupiteľstva v Trenčíne, podľa paragrafu 15 odseku 2 zákona 3699 o zbierky v obecnom zriadení v znení neskorších predpisov sú komisie zložené z poslancov a z ďalších osôb zvolených obecným zastupiteľstvom. Namiesto doktora Erika Kubičku navrhujem ako odborníka do Komisie mládeže a športu Mestského zastupiteľstva v Trenčíne magisterku Miriam Olešákovú. Je to pracovníčka, ktorá cez 10 rokov pracuje v tejto oblasti, podiela sa na organizácii športových aktivít mládeže na území celého Trenčianskeho kraja a môžem povedať, že v súčasnosti je členkou prípravného výboru majstrovstiev sveta vo florbale v Nitre. Vzhľadom k uvedenému a k citovanému ustanoveniu zákona je potrebe zmeniť uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 33 zo dňa 10.3., ktorým boli zvolení ďalšie osoby odborníci do starých komisí. Na základe týchto uvedených skutočností navrhujeme prijať následovné uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne mení uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 33 zo dňa 10.3.2011 tak, že časť Komisia mládeže a športu Mestského zastupiteľstva v Trenčíne znie: Komisia mládeže a športu poprvé magisterka Miriam Olešáková, po druhé inžinierka Silvia Štefániková, čiže ako odborníčky. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o tomto uznesení tak, ako bolo prečítané. Kto je za? Za 15, držal sa 1, konštatujem, že uznesenie ste schválili. Ďakujem veľmi pekne. Bod číslo 14, nech sa páči, pán viceprimátor. Ďakujem, vážený pán primátor, kolegovia, dámy a páni. Dovoľte, aby som predložil návrh na schválenie prípravy a zostavenia vlastivednej monografie Trenčín 3 diel a vykonanie krokov mesta smerujúcich k naplneniu tohto zámeru. V roku 2008 boli začaté práce na 3. dieli vlastivednej monografie Trenčín. Primátorom mesta bola vymenovaná redakčná rada a zostavovateľ monografie. S ohľadom na archivovanú korešpondenciu s autormi z tohto obdobia sa zrejme predpokladalo, že spôsob spolupráce bude rovnaký ako na 1. a 2. dieli, to jest, že s osobami podieľajúcimi sa na príprave tejto monografie, ako sú autori príspevkov, fotografií a grafických príloh, zostavovateľom, oponentami, technickým redaktorom, jazykovým korektorom a prekladateľmi, sa uzatvoria zmluvy a vysporiada vyplatenie honorárov vydavateľ. Preto s týmito osobami neboli v tom čase podpísané žiadne zmluvy. Spôsob vysporiadania zmluv a honorárov prostredníctvom vydavateľstva je možné použiť i v súčasnosti. Vydavateľ si však náklady za takéto služby účtuje. Preto z hľadiska racionálneho vynakladania z finančných prostriedkov navrhujeme, aby zmluvy uzatváralo a honoráre vyplácalo priamo mesto Trenčín. Na základe schváleného rozpočtu na rok 2013 sa obnovili práce na monografii. Vzhľadom k tomu, že v rozpočte mesta Trenčín je uvedené, že dané prostriedky sú určené na vydanie monografie a z dôvodu, aby nevznikli pochybnosti o tom, na čo budú tieto prostriedky použité, navrhujem, aby bolo schválené uznesenie, ktoré presne zadefinuje použitie týchto prostriedkov. Suma uvedená v rozpočte mesta na rok 2013 bude postačujúca na uzatvorenie zmluv s autormi príspevkov, fotografií a grafických príloh
zostavovateľom, oponentmi, technickým redaktorom, jazykovým korektorom a prípadnými prekladateľmi. Tieto zdroje nebudú postačovať aj na vydanie monografie. Vydanie sa uskutoční až v prípade, ak budú schválené v rozpočte ďalšie zdroje, pričom z časového hľadiska sa tento rok vydanie určite nestihne zrealizovať. Hoci zmluvy s jednotlivými autormi nepresiahnu sumy, pri ktorej by tieto zmluvy muselo schvaľovať mestské zastupiteľstvo, vzhľadom k celému objemu finančných prostriedkov, ktoré budú celý proces stáť, považujem za dôležité, aby mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schválilo prípravu a zostavenie vlastivednej monografie Trenčín 3. diel a vykonanie krokov mesta smerujúcim k naplneniu tohto zámeru. Ďakujem. Ďakujem pánu viceprimátorovi. Faktická poznámka, pán poslanec Beníček. Nie? Nie? Dobre. Tak nie, tak neevidujem nikoho do diskusie, končím diskusiu k tomuto návrhu, dávam hlasovať. Návrh uznesenia Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje prípravu a zostavenie vlastivednej monografie Trenčín 3 diel a vykonávanie krokov mesta smerujúcich k naplneniu tohto zámeru. Prosím, hlasujte. Za 16. Ďakujem pekne. Návrh ste schválili. Interpelácie, nech sa páči. Pán poslanec Gavenda. Ďakujem za slovo. Krátko, rýchlo. Chcel by som požiadať o nejaké urýchlenie jednanie, riešenie ohľadne obnovenia činnosti rozhlasu z kultúrneho strediska Opatová. Chcel by som, aby bolo čím skôr nejaké rokovanie s jednotou, pretože pán primátor bol na zasadnutí výboru mestskej časti, aj pán prednosta a treba to rokovanie urobiť, pretože ničí sa tam aj náš majetok. Síce spravujeme si ho my v budove jednoty, preto by som bol rád, aby sa pán Buchel má všetky tie požiadavky, ja som mu odovzdal, aby sa s tou jednotou čím skôr urobilo jednanie. Za druhé by som chcel, teraz mi není zrejme, či bolo nariadené nájomné v kultúrnych strediskách, to komerčné a druhé, či bolo to len nariadením, alebo či je to VZN-kom. Ak je to VZN-kom, prehodnotiť. A keď to bolo nariadením, treba to podľa mňa prehodnotiť. Za tretie, dnes mi volali z Kubrice, ja som v novembri odovzdal petíciu, žiadosť občanov Kubrice, mali tam požiadavky na MHD, na Vianočné sviatky, kvôli omšám, aby im išli autobusy, ale medzi iným tam bolo, aby stále chodil teda pracovný dňoch autobus o 13:30, ktorý chodí do Kubre, aby išiel až do Kubrice. Toto bolo odozdané cez podateľňu pani Masloven. Zatiaľ neviem, riešenie, občania sú nespokojní, že to nebolo riešené. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Kúžela. Ďakujem, ja iba toľko, že v podstate som chcel povedať to isté, čo pán poslanec Gavenda kvôli tým deťom, lebo oni končia vyučovanie o 13:30, ďalší spojím ide 14:30 a tie deti sa tam hodinu motajú po Kubrej, takže či sa to nedá nejako riešiť. Ďakujem pekne, povieme a pán poslanec Koronci. Ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, vážení kolegovia, dámy a páni, interpelujem pána prednostu vo veci svietenia umelého osvetlenia na mestskom futbalovom štadióne Trenčín vo večerných hodinách. Otázka znie, prečo sa svietilo, respektíve svieti na futbalovom štadióne vo večerných hodinách, aj keď tam nie sú žiadne futbalové aktivity. Týka sa to obdobia cca od posledného januára týždňa až do 15. februára v čase od 17 do 19 hodín.
Toto je otázka na správcu štadióna, to je AS Trenčín. Ale to je AS Trenčín, tam majú tréningy, ale to sa treba pýtať AS Trenčín, pretože oni majú v správe futbalový štadión, my s tým v tejto chvíli nemáme nič spoločné. Pán poslanec Beníček. Už tam nie som. Pán primátor, ja by som chcel požiadať v zmysle dnes prijatého VZN o tých letných terasách, aby nám podklady na výbor mestskej časti, čiže tie inštitúcie, ktoré žiadajú tie terasy, aby nám uvádzali všetky podklady k nášmu rozhodnutiu, či si plnia hlavne povinnosti voči mestu, či majú zaplatenie všetko, čo majú, aby náhodou sa nestalo, že majú súdny spor ako teraz s mestom a my o tom nevieme. Čiže aby sme mali všetky informácie, podklady, žiadosti k vyjadreniu, aby sme sa mohli odborne vyjadriť. Ja určite požiadam pána prednostu, aby vydal pokyn smerom k útvaru majetku, aby ste tieto materiály dostávali. Ďakujem. Pán poslanec Kanaba. Ja by som sa len chcel opýtať, pán primátor, že ako pokračuje záležitosť ohľadne odpredaného sadu, respektíve parku Štefánika, pretože pred 4 rokmi sa tam naháňala rýchlo výstavba hotela firmy zo Šale. Museli sa vypíliť ginka a dodneska tam nestojí nič. Zaujímalo by ma teda, či sa niečo v tejto veci pohlo, aký predpoklad je, že či tam niekto bude stavať, alebo nebude. Ako? Nie. A za druhé by ma zaujímalo, pán primátor, pred 2 rokmi sa vyhodilo niekoľko 100 000 eur za projekt rekonštrukcie Mierového námestia. Rovno takto vonokrom sme ich mohli vyhodiť, pretože celý projekt, hoci bol schválený, vyhrala to nejaká česká firma, áno, je k ničomu, pretože mesto peniaze nemá, námestie sa rekonštruovať nemôže. Že či vôbec niekto bude zodpovedný za takéto kroky, pretože ja neviem. Otázka teda, môžem? Pán poslanec? No. Odpoveď na prvú otázku. Ten pozemok dnes vlastní spoločnosť SIRS. To znamená, že je to spoločnosť, ktorá bude rekonštruovať autobusovú stanicu a vstupnú halu na železničnú stanicu, plus zámer spoločnosti je v priebehu minimálne 3 rokov vybudovať na tomto pozemku podzemné garáže, jednopodlaž nadzemné, nejaké príslušenstvo obytné plus služby na obchod. Takže má to byť od tohto pozemku až po koniec za železničnou stanicou, to už tiež kúpili. Má to byť jedna veľká obchodná, jedna veľká autobusová stanica aj železničná spojená s obchodnými centrami a parkoviskami. To znamená, že to má byť stavba vo verejnom záujme pre autobusovú a železničnú dopravu. A námestie to je tak, že vlastne ten projekt bol financovaný na základe súťaže, ktorá dokonca prebehla aj hlasovaním obyvateľov, vyhral projekt jednej brněnskej spoločnosti. Faktom je, že tento projekt už nezískal peniaze z kohezných fondov na roky 2007 až 2013, takže v tejto chvíli tu máme predložený materiál, teda projekt, ktorý v tejto chvíli nie je ufinancovateľný z rozpočtu mesta a je otázka, do akej miery budeme tento projekt ďalej prezentovať v budúcom koheznom období od roku 2014 do roku 2020 v súvislosti s eurofondami a snahou zrekonštruovať Mierové námestie alebo pristúpime nejakým iným krokom, ale odpoveď je teda taká, že ten projekt tu je hotový.
boli okolo neho diskusie, ale v tejto chvíli nie sú peniaze z európskych fondov a už vôbec nie z rozpočtu na jeho realizáciu. Takže budeme musieť čakať na nové výzvy v rámci nového kohezného obdobia rok 2014 až 2020, čo podľa môjho názoru tento rok určite ešte nebude a bude to asi až budúci. Už nikto iný sa nehlasí na interpelácie, takže končím tento bod. Bod 11, rôzne. 16, bod rôzne. Dovolte mi, aby som si zobral slovo v jednej veci, len týkajúcej sa statickej dopravy. Chcel by som vás informovať, že bol finančnej majetkovej komisii a komisii dopravy, investícií, životného prostredia odovzdaný materiál, ktorý je podkladom na možnosť vyhlásenia verejno-obchodnej súťaže na statickú dopravu v meste. Prebehla diskusia na túto tému, je to veľmi zložitá téma, ale chcem povedať, že prešla už aj pripomienkovým konaním zo strany obidvoch komisí a poslancov. Predpokladám, že budeme v tejto téme ďalej pokračovať a na niektorom z najbližších zastupiteľstiev predpokladám, že predložíme po diskusii navrhnutú súťaž, na verejnoobchodnú súťaž na riešenie statickej dopravy v meste Trenčín. Len chcem povedať, že tento materiál už je naozaj vo veľmi pokročilom štádiu rozpracovanosti aj pripravenosti, už len doľaďujeme niektoré detaily a predpokladám, že v krátkom období bude pripravený na predloženie do mestského zastupiteľstva. Pretože na otázku parkovania a statickej dopravy v meste od občanov dostávame stále viac a viac diskusí a sťažností, ale samozrejme diskusných príspevkov a sťažností. Vec je zatiaľ taká, že sme v diskusiách rozhodnutí vyhlásiť súťaž na statickú dopravu a riešiť to tzv. Outsourcingom. To znamená dať to do správy súkromnému subjektu. Ďakujem. Kto sa hlási do bodu rôzne? Ak nikto, končím aj tento bod. Dovolte mi, aby som týmto ukončil zasadnutie mestského zastupiteľstva v Trenčíne. Ďakujem vám za veľmi konštruktívne rokovanie. A teším sa na stretnutie na najbližšom zastupiteľstve, ktoré je nariadne plánované, myslím, na 18. apríla 2013. Áno? Čo som povedal? Ďakujem, prajem vám príjemný zvyšok dnešného dňa.